Sme veľmi radi, že tu teda stojíme a obzvlášť som rada, že tu stojí s nami aj organizátori z Bratislavy, konkrétne Karolina Farská. Aj napriek tomu, že sa v Bratislave pochod zrušil, tak nás naozaj podporujú a práve preto organizátori z Bratislavy stoja v rôznych mestách na Slovensku a stoja naozaj za nami a podporujú nás. Takže nám Karolina teraz niečo povie. Dobrý deň, moje meno je Karolina Farská. Ahojte, ja som Robert Martin Hudec. Na začiatok si myslím, že je veľmi fér vám tu určite odkomunikovať to, prečo sa zhromaždenie dneska nekoná v Bratislave. A teda hlavný dôvod ten bol, že boli sme veľmi radi, že posledné zhromaždenia prebehli naozaj skvelo, bezpečne, nič sa na nich nestalo a ľudia naozaj slušnosti ukázali ich názor a ich nespokojnosť tým, čo sa tu deje. Keďže sme ale mali rôzne naozaj už také vážnejšie podozrenia na to, že tohto piatočné zhromaždenie by mohlo byť veľmi pravdepodobne zneužité na nejaké iné politické machinácie alebo na zbieranie rôznych druhov referend alebo petícií. Rozhodli sme sa, že nechceme podstúpiť také veľké riziko, keďže nechceme, aby celá táto myšlienka, nielen Bratislavy, ale aj práve celého Slovenska, nebola týmto zmarená a rozhodli sme sa, že ako organizátori pôjdeme práve do iných miest po Slovensku, pretože je to rovnako dôležité. Tak práve preto dnes ja a Robert Martin Hudec sme prišli za vami do Žiliny. Slovensko prešlo v posledných 4 týždňoch obrovskou zmenou, ktorá výrazne ovplyvnila túto krajinu. Stala sa otrasná vec. Vražda novinára, ktorý bojoval proti korupcii na najvyšších miestach a jeho snúbenice. Takýto čin sa nikdy predtým v histórii samostatného Slovenska nestal a práve preto tu vznikla obrovská otázka, ako sa k tomu ideme zachovať. Správa o ich vražde v nás vyvolala tie najhoršie pocity, ako je smútok, hnev či strach. Uvedomovali sme si, že musíme spraviť čo najviac je v našich silách, aby sa niečo také už nikdy nestalo. Ako sme sa ako občania Slovenska k tomuto naozaj postavili? Nastala ďalšia zmena. Za posledný skoro mesiac sme celému svetu, nielen Slovensku, ale celému svetu, ktorý sa na nás ustavične díval, dokázali, že už nie sme len mladou európskou krajinou, ale že sme naozaj dospelou demokratickou krajinou. Za posledné týždne sme ukázali, ako sa vieme spojiť a spolupracovať. Posledné 3 piatky sa tu v Žiline, ale aj vo viac ako 60 mestách po celom Slovensku ľudia prišli ukázať svoj názor, svoju nespokojnosť, frustráciu a túžbu po zmene. A hlavne v slušnosti, pretože to je to, čo chceme, slušné Slovensko. A stala sa neuveriteľná vec. Odstúpil minister vnútra Robert Kaliňák, ktorý bol na tomto poste 10 rokov, a predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico, ktorý bol na tomto poste 12 rokov. My všetci spoločne, ako tu stojíme a ako sme stáli, sme docielili hneď niekoľko úspechov. Veľkých úspechov, ktoré predtým ľudia neverili, že by sa dokázali nejako docieliť. Nová vláda, ktorú tu momentálne máme na čele s pánom Pellegrinim, nie je niečo, s čím by sme boli dokonale stotožnení alebo spokojní. Teraz je ale rada práve na politikoch, aby dokázali, že aj oni chcú sa zaslúžiť za slušné a spravodlivé Slovensko. Musíme im dať tú šancu, aby tú politiku tvorili v Národnej rade a aby práve navrátili dôveru v štátne inštitúcie a aj v ich samotné mená.
pozorne, pozorne teraz budeme sledovať ich kroky a to, čo robia, ako sa začínajú za to, aby nejaká zmena nastala. A ja si myslím si, že aj vy všetci tu spoločne sme odhodlaní využiť ďalšie formy, alebo teda všetky formy občianskeho tlaku, keď to znova bude opäť potrebné. Ďakujem vám. Ja len takto úvodom by som chcel povedať, že som naozaj nervózny, keď mám rozprávať pred toľkými ľuďmi, ale ešte nervóznejší ako ja z vás boli nervózni iní ľudia za to, čo ste ukázali posledné týždne a prosím, zatlieskajte si. Všetci ste super. Ja som naozaj presvedčený o tom, že všetci, čo sme sa tu zišli, verím, že máme jeden cieľ. Chceme krajinu, v ktorej budeme radi žiť, krajinu, ktorej bude spravodlivosť samozrejmosťou a krajinu, pre ktorú je slušnosť naozaj prirodzená. Preto, priatelia, prosím, zabudnime na to, čo nás rozdeľuje. Nedovolme, aby nezhody prekvitali medzi nami, či už máme rozdielne názory, postoje alebo ideológie a sústreďme sa na to, čo máme spoločné. Spoločne máme to, že chceme slušné Slovensko. To, čo spája niektorých tých tam hore, v čele našej krajiny, ktorí sú opití mocov a zaslepení vlastným egom, tak to sú spoločné kšefty, to je sledovanie svojich vlastných záujmov a strach o svoje miesta. To, čo spája nás, je o mnoho silnejšie. Nás spája odhodlanie meniť túto krajinu k lepšiemu, nás spája chuť posúvať veci niekam ďalej a záujem jeden od druhého. Prosím, pokračujme v týchto hodnotách a raz naozaj, naozaj pravda a láska zvíťazí nad klamstvom a nenávisťou. Prosím, vytrvajme v týchto hodnotách. Táto ďalšia osmička, ktoré už sú pre Slovensko osudové, tento marec 2018 je naozaj odkazom pre politikov, aby vedeli, že ľudia si nenechajú trpieť všetko, čo oni urobia. Ale prosím, nech není marec 2018 iba odkazom pre slovenských politikov. Nech je odkazom pre nás všetkých. Naozaj, dlho sme tu čakali na niekoho, kto prinesie tú zmenu. A ja už dneska viem, kto je ten, kto prinesie tú zmenu. Ste to vy všetci. Každý z vás má svoju úlohu v tom, aby sa táto krajina niekam posúvala. A prosím, vytrvajme. Za každým, keď uvidíme neprávosť, konajme a majme odhodlanie. A popri tom všetkom smutnom, niekedy potom neskôr až tragikomickom a cynickom, čo sa posledné týždne dialo, sa však diali aj veci, ktoré boli z môjho pohľadu krásne a úžasné. Naozaj bolo, je to úžasný pocit vidieť, že ľuďom záleží na tom, čo sa deje ich okolí. Mnohí vyšli do ulic a po celom Slovensku, od východu, na ktorom údajne nič nie je, až po západ, sa ozývalo kopec ľudí, ktorí boli ochotní a mali naozaj záujem organizovať zhromaždenia a som im za to veľmi vďačný. Prosím, zatlieskajme všetkým tým ľuďom na celom Slovensku. Boli by sme veľmi radi, keby nejakým spôsobom to takto v našej krajine vedelo fungovať aj naďalej a teda snažíme sa prepájať s týmito ľuďmi, pretože verím, že máme spoločný cieľ a spoločnú ambíciu žiť v tej slušnejšej krajine a preto teda pokračujeme s iniciatívou za slušné Slovensko, do ktorej chceme pozvať vás všetkých ľudia slušnej vôle. Ďakujem. Ďakujeme organizátorom z Bratislavy a teraz vystúpi líder skupiny Billy Barman Juraj Podmanický.
Prajem vám príjemný podvečer. Na tomto pódiu stojím sám prvýkrát aj na tomto námestí. Moja kapela sa teraz zvučí v synagóge, ináč nádherný priestor, toto vám naozaj zavidíme. Dnes tam večer odohráme koncert. A včera mi volal Anton Šulík, že či by som nedošiel zahrať pár pesničiek, tak ja vám teraz zahrám pár pesničiek. Budú presne dve. Jej sloboda, je to veľmi pekný pohľad na vás, znie to takto. Prst za prstom sa vnára do vlasov. Stúhajúce z dlane dotýka sa snou. Dievča už sa ráno češe, stratená malinou, spôr sa nesie. A po dvore všade lieta prenie, už sa dievča už sa z domu berie. Kohúdra nastáva, nevesta si dáva biela šaty, biela šaty, biela šaty, biela šaty, biela šaty, biela šaty. Nezabudne na nás, do trúlice bude hádzať kvety, hádzať kvety, hádzať kvety, hádzať kvety. Už sa devča, už sa ráno češe, stratená morina, spôr sa nesie. Dvore všade lieta prvé, usadím, že už sa k tomu berie. Dankeschön. Poď, zapotiem ti vrkoč, izba sa ráno, že to zaje. Dievča, poď, trochu sa mi otoč, šalmi oči celé telo zakryjem. Dievča, poď, viem si trochu iná, odchádza skôr než ťa noc zahraje. Zo stromov živicu ti zozbieram a našu bolesť nezalepím. Silnému vetru sa dnes opieraš, do starej deky ťa zabalím. Dievča, poď, zapotiem ti vrkoč, izba sa ráno, že tu zaleje. Dievča, poď, trochu sa mi otoč, nech ti slnko z očí smutok umie. Dievča, poď, viem si trochu iná, odchádzaš skôr než ťa nož zahraje. Zo stromov živicu ti zozbieram a našu bolesť nezalepím. Zmenáme vetru sa dnes opieraš, do staré deky ťa zabalím. Zostaná živicu ti zozbieram a našu vlast nezalepím. Zmenáme vetru sa dnes opieraš, do staré deky z chaty ťa zabalím. Zo stromov živicu ti zozbieram a našu bolesť nezalepím. Ďakujem za pozvanie, pekný večer ešte. Tak ďakujeme Jurajovi. A teraz básnik a výtvarník Daniel Pastýrčák povie, čo si myslí o tejto situácii.
Ahoj, Žilina. No keď je vás tu toľko, tak myslím, že situácia nie je až taká zlá. Ale dúfajme, že bude lepšia. Som rád, že ste sa nevzdali. Ferko Mikloško povedal, že je vraj dobré, že v Bratislave meeting zrušili, lebo by sa mohol chápať ako protest proti prezidentovi. My tu nestojíme proti prezidentovi. Staviame sa za neho. Urobil, čo mohol. Dobre pamätáme, kto kašu navaril. Bugár s Ficom. Pán Pellegrini nedávno priznal, že je iba bábka. Toho, čo musel odísť, nazval svojim šéfom. Takže vieme, kto tu stále šéfuje. Občania, ktorí ešte neboli ministrami, nech sa prihlásia v kancelárii u súdruha Žinčicu. Pamätáte si? Takto kedysi žartoval Julko Satinský. Určite netušil, že jeho scénka sa tak vtipne zopakuje. Noví ministri nepotrebujú žiadnu kvalifikáciu. Stačí lojalita k strane Smer. Nová vláda, nová šanca. Nadchýna sa Béla. Šanca pre koho? Pán Drucker prišiel z pošty do zdravotníctva a teraz bude riadiť ministerstvo vnútra? Na počiatku jeho kariéry bol počiatok. Ešte nedávno verne bránil Kaliňáka. Prečo by sme mu mali veriť? Vraj nevie, či má odvolať Gašpara. Chce byť ministrom vnútra a nečítal texty zavraždeného novinára? Ten predsa písal aj o Gašparových korupčných prepojeniach na Bodorovcov. Môže azda vyšetrovateľ vyšetrovať sám seba? Nová vláda skopírovala program starej vlády. Nuž, tak to je. Nemáme novú vládu, iba kópiu starej. Sme krajinou predstierania. Predstiera sa vyšetrovanie zločinov, predstiera sa zmena vlády. Chceme, aby predstieranie skončilo a veci sa začali diať naozaj. Nezabúdame, čo sa stalo. Bol popravený novinár. Bol popravený novinár a jeho snúbenica. Odhaľoval prepojenia oligarchov a predstaviteľov štátu s organizovaným zločinom. Premiérová poradkyňa na všetko prišla do úradu vlády z centra organizovaného zločinu. Jej bývalý milenec bol pred niekoľkými dňami zatknutý kvôli obchodu s ťažkými drogami. Vyšetrovanie odhalilo, že Trošková asistovala pri nezvyčajných prevodoch na účte Vadalovej firmy. Talianska polícia celú akciu pred Slovenskou tajila. Takú dôveru má slovenská polícia u zahraničných partnerov. Prečo by sme takému štátu mali veriť? Ako by sa na menovanie nových ministrov díval zavraždený Ján? Bol by azda spokojný? To sú chlapci, ktorým fakt môžete veriť? V čase krízy sa na čelo ministerstva vnútra postavil človek, ktorý o ňom nič nevie. Milo sa usmieva. No na odvážnu prácu, ktorá ho čaká, nemá motívy, ani odborné vybavenie. Ak by ste to s tou zmenou mysleli vážne, milí naši vládcovia, postavili by ste na čelo vnútra človeka, ktorému by Ján Kuciak veril. Vasila Špirku, Marka Badoviča či Daniela Lipšica. Toto je už tretí piatok, čo sa stretáme. V ten ďalší bude Veľká noc. Teraz bude Veľká noc smutne aktuálna. Až smrť v nás zobudila túžbu po pravde a spravodlivosti.
povedal arcibiskup Bezák. Toto sa v dejinách opakuje znova a znova. Smrť Palacha. Domnelá smrť študenta na Václaváku. Smrť Remiáša. A teraz smrť Jána a Martiny. Lož narazila na pravdu. Vraždou sa ju pokúsila odstrániť. A z temnoty zla zažiarilo svetlo obete, ktoré nám svieti. Skutočná zmena nie je v našich rukách, povedal mi nedávno Daniel Šolontaj, gitarista skupiny Longital. Treba sa za ňu modliť. Nuž, modlím sa. Bože, odpusť nám ľahostajnosť, ktorá dopustila stav vecí, za ktorý Ján a Mária zaplatili životom. Bože, daj nám silu vytrvať, kým zločiny nebudú odhalené, páchatelia potrestaní a naša krajina nevykročí na cestu práva a spravodlivosti pre všetkých. Ďakujeme. Teraz prídu na pódium bratia Juraj a Martin Jakubíkovci z ľudovej hudby Javorníček. Ja som veľmi rada, že sú dneska tu, pretože Jána osobne poznali a v detstve sa spolu hrávali. A tak nám niečo povedia a zahrajú. Srdečne vás všetkých pozdravujem. Je mi cťou tu dnes stať a uctiť si takto pamiatku nášho rodáka Janka, ktorého som poznal najmä z tých mladeneckých a detských čias, keď sme hrávali spolu futbal alebo miništrovali. Poznal som ho ako veľmi dobrého, slušného chlapca z jednoduchej rodiny a o to viac ma prekvapilo, keď som sa dozvedel, kam sa dostal, na čo prišiel a že sa stal z neho profesionál a dnes hrdina, ktorý musel za našu ľahostajnosť zaplatiť krvou aj so svojou snúbenicou. Taká myšlienka ma napadla, keď som rozmýšľal o tom, čo tu dnes povedať, je, že možno je to aj chyba nás všetkých, že sme dovolili, aby boli zvolení takí ľudia, ktorí kryjú mafiu. A asi potrebujeme sa zobudiť ako národ. Potrebujeme sa nebať povedať pravdu na miestach, kde sme. Viem, že to nie je jednoduché, lebo sa bojíme o svoju prácu, bojíme sa o to, čo bude. Ja viem, o čom hovorím. Ja sám som na takúto pravdu poukázal a bol som vyhodený z práce. Ale ja nestrácam nádej, lebo ja som ten, kto verí v Boha a verím, že On sa nás zastane a zastane sa slovenského národa. A verím tomu, že ľud, ktorý žije v otmách, uzrie veľké svetlo a chcem vás aj pozbudiť k tomu, aby ste prinášali všetci túto nádej, lebo my keď stratíme nádej, tak mafia vyhrá, ale my nádej nestratíme. Thank you.
čo sa stalo nové. I v tej Šťavnickej hore zabilo Janenka, zabilo Janenka. Drevo javorové, a keď ho zabilo, i aj ho privalilo, ani mu Bože môj, ani mu Bože môj, i zavolať nedalo. Ten jeho tatíček smutne pri ňom stojí, ten jeho bratríček, ten jeho bratríček, pre mamenku beží. A otvárajce, mamko, otvárajce lesu, už nášho Janenka, už nášho Janenka, zabitého nesú. Už nášho Janenka, už nášho Janenka, zabitého nesú. Ďakujeme, ja ešte prezradím, že to bola pieseň zo Šťavníka, odkiaľ Jan pochádzal. A teraz sa nám prihovorí občianska aktivistka a riaditeľka združenia Fair Play Zuzana Vienk. Krásny podvečer, Žilina. Ďakujeme veľmi pekne, že ste nás prichýlili, keďže v Bratislave sme o protest prišli. Práve v týchto dňoch si pripomíname mesiac od brutálnej vraždy novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej. Je to chvíľa, ktorá si žiada pokoru, úctu k ľudskému životu, k slobode a napokon aj k práci Janka Kuciaka. Chvíľa, ktorá si žiada načúvať a porozumieť ľuďom tejto krajiny. Nášmu šoku, neistote a nedôvere. Nášmu zhrozeniu z toho, ako ďaleko to na Slovensku zašlo. Nášmu jasnému hlasu, ktorý kričí stačilo. Toto už nechceme. A ako si túto chvíľu pripomína naša vláda? Sedí v parlamente a presvieča samu seba, že naďalej požíva našu dôveru. Poponáhľala sa tam okamžite potom, ako prezident prišiel na hranu svojich možností a vymenoval ministrov do svojich funkcií. Vláda dnes žiada našich volených zástupcov o dôveru bez najmenšieho náznaku, že by pochopila, čo sa v tejto krajine pred mesiacom stalo. Žiada o slepú dôveru a vôbec nič za ňu neponúka. Nedala si ani najmenšiu námahu, aby svoj program doplnila aspoň o záväzok hlboko reformovať políciu a prokuratúru. Nedala si žiadnu námahu vyslať nám aspoň malý signál, že počula naše volanie po všetkých mestách na Slovensku. Ak poslanci takto nedôstojne, rýchlo, či by prirýchla reakcia na túto hlbokú spoločenskú traumu neposilnila len cynikov,
ktorí sú schopní rýchlo situáciu zneužiť. Neviem. Nemám v sebe jasnú odpoveď. Ale jedným som si úplne istá. Tak toto predsa nemôže skončiť. Toto nám nestačí. Jasne už niekoľko týždňov hovoríme, že máme dosť. Máme dosť ľudí, ktorí ovládli tento štát. Postavili sa nad zákon a drancujú naše spoločné zdroje. Žijú v presvedčení, že sa im všetko prepečie. Ale Robert Fico v poslaneckej lavici nám ukazuje opak. Dúfam, že mi Lyrik zo skupiny Modré hory oprepáči, ak si požičiam jeho bonmot. Za tento kratučký mesiac ich dobehla karma v zrýchlenom legislatívnom konaní. Celé roky zdanlivého víťazstva nad nami. Všetky emisie, gorily, Bašternákovia či Kočnerovia. Možno má vláda teraz zdanlivý pocit, že to s nami uhrala. My sme však vyspeli, posunuli sa a vôbec nikam neodchádzame. Budeme na ňu tlačiť. Budeme žiadať nového policajného prezidenta, nového dôveryhodného špeciálneho prokurátora a skutočnú zmenu. Padni komu padni, vrátane tých najmocnejších. Pretože my opäť potrebujeme veriť v tento štát a svojich predstaviteľov. Uctíme si aspoň my v tejto chvíli na Slovensku Jána Kuciaka a Martinu Kušnírovú, ich život a prácu. Vydržme a vyžiadajme si skutočnú zmenu. Ďakujem. Z Bratislavy nás prišla podporiť aj kapela Bad Karma Boy a vyjadria svoj názor tým, čo vedia najlepšie, a to je teda hudba. Večer. Sme veľmi radi, že sme dostali pozvanie prísť zahrať. Bez problémov sme to urobili a zahrávam teraz jednu takú pesničku, ktorú, keď sme skladali ten text, netušili sme, že je to pesnička, ktorú sme zložili na margo toho, že je tu hrozne veľa pozostatkov z 90. rokov a všetkých takých zlých zažitých vecí na Slovensku, čo sa týka politiky. A nevedeli sme, že vlastne v marci 2018 to dostane až takýto rozmer, takže teraz vám zahráme. Ďakujeme krásne. Sme sa
Začiatky súčasnosti, starnete pred nami bez hanby, bez chrbta, so svojimi peniazmi. Snažím sa celý deň nevidieť, nepoznať palca pod vodou, neklamať, neodísť, nevzdať to mám, na to milión dôvodov. Sme sami na ostrove, a to je pravne, čo prečo v ako dve palmy, čo trčia v tme. Sme mraky na obzore, rybárske čelny točia sa v mne. Ďakujem pekne, sme radi, že nie sme sami, sme tu všetci spolu. Tak Betkar, my boy, zahrali a ešte aj zahrajú. A teraz herci z Mestského divadla zo Žiliny, Jan Dobrik a Iveta Pagáčová, povedia pár slov k tejto situácii a chceli by sme sa poďakovať aj ľuďom, ktorí prišli vo svojom voľnom čase úplne zadarmo postaviť pódium, ktorí to tu zvučia, ktorí vyriešili aparatúru, takže môžeme im všetkým zatlieskať. Dobrý večer nám všetkým. Ahoj Žilina. Moje meno je Jan Dobrík. Niektorí ma možno poznáte, no dnes tu pred vami nestojím ako herec Mestského divadla, ale stojím tu ako jeden z vás. Ako občan tejto krásnej krajiny, plnej nádherných ľudí. Jednoducho ja. Jano Dobrík, rodák z Banskej Bystrice. Tu dnes ešte spomeniem. Za ostatných 15 rokov mi rukami a ústami prešli stovky divadelných textov, filmových, televíznych a rozhlasových scenárov. Ak by sa však kto si rozhodol spísať udalosti posledných dní a podhodil by mi to na naštudovanie ako filmový scenár, asi by som len zhnusene a šokovane krútil hlavou a povedal by som nie. Nie. Toto nie je reálne. Toto nie je možné. Toto je len sprostá a za vlasy pritiahnutá fraška. Žiaľ, je to realita. Ľudia dnes už nechcú vidieť billboardy,
hlásajúce akési istoty. Ľudia chcú, aby sa riadne vyšetrili vraždy Jána a Martiny, chcú, aby viníci boli odhalení a potrestaní, chcú dôstojnosť, pokoj a pravdu. A tiež chcú, aby na čele našej vlasti stála vláda, teda ľudia, ktorí pred svoje osobné záujmy kladú záujmy občanov tejto krajiny. Áno, dnes je isté, že mená sa vymenili. No stále je otázkou, či po tejto formálnej a iba kozmetickej úprave prídu aj skutočné zmeny. Či je táto viac menej staronová zostava schopná uchádzať sa o dôveru nás občanov, alebo sú len vynovenou zostavou bábok ovládaných tými, ktorých 10-ročné počiny reálneho vládnutia vyhnali do ulíc 10 000 Slovákov po celej krajine. Dnes som dostal otázku, prečo? Prečo sa dnes chcem na toto pódium postaviť? Odpovedal som, lebo som otcom dvoch malých detí, Nikolky a Tymka. A som manželom nádhernej a výnimočnej ženy Lenky. A ja chcem a túžim, aby sme všetci, aj ty, aj ty, aj ty, jednoducho všetci, vyrastali a žili v krajine, kde sa nemusíme báť o život kvôli tomu, že si slušne a odborne robíme svoju prácu, v krajine, v ktorej platíme dane a v ktorej nám záleží na pravde. Chcem sa nám všetkým poďakovať za pokojnú atmosféru, do ktorej sú ladené naše zhromaždenia, pochody a koncerty. Sú úderné, hlučné, no pokojné a slušné. A toto si prosím zachovajme aj na tie ďalšie. Nenechajme sa strhnúť hnevom, nekopírujme arogantných pri moci a hlavne nesiahajme po jednoduchých riešeniach, aké ponúka hnedá alternatíva s epicentrom činnosti v mojej rodnej Banskej Bystrici. Pretože táto hnedá alternatíva v skutočnosti nie je žiadnou alternatívou. A preto nikdy, nikdy nemôžeme ísť touto cestou. Na záver si dovolím citovať Jána Kuciaka. Dočkáme sa vyšetrenia kauzy? Ťažko byť optimistom. Je zaužívaným pravidlom, že podobne závažné témy vyriešené nie sú. V lepšom prípade sa výsledok objaví až po úplnom opadnutí záujmu verejnosti. Skúšam si predstaviť, aké by to bolo, keby sa mená ozajstných vinných objavili už zajtra. Žiaľ, neviem to. Keby sa objavili, tak výlučne ruka v ruke so skeptickým pohľadom na naše súdnictvo, obavami z manipulácie s dôkazmi, sprevádzaných všeobecnou nedôverou. Ďakujem vám. Dobrý podvečer. Ja sa volám Iveta Pagáčová, tiež som herečka Mestského divadla Žilina. Som Janková kolegyňa. Som z Košíc. Z východu. Ako viete, odnikiaľ.
tak som prišla sem. Mám 35 a moje politické angažovanie bolo vždy v rámci volieb. Mečiara som nemala rada. Prečo? Tak to som pochopila až neskôr. V 89. som mala 7 rokov. Pozerala som na telku a ničomu som nerozumela, ale pamätám si, že cítim strach. To čo je, vojna? Neskôr vyhodnocujem napäté tváre rodičov ako pozitívne napnuté v očakávaní niečoho dobrého. A aj zo mňa opadáva strach. Prečo som tu ja dnes? Je strach. Keď som sa dozvedela, že boli brutálne zavraždení dvaja mladí ľudia, novinár a jeho priateľka, v prvých sekundách som pocítila obrovský strach. Strach a bezmocnosť. Pre Boha, to kde žijeme? Ja neverím, že sa toto stalo naozaj. Myslela som na rodinu a blízkych Janka a Martiny. Myslím na vás aj teraz. Pani Kuciaková, ako vám pomôcť v takýchto chvíľach? Prichádzam sem a vyjadrujem vám úprimnú sústrasť. Prichádzam sem s vierou, že viníci budú potrestaní. Ja verím a ľudia stoja v uliciach, lebo veria a chcú veriť. Pani Kuciaková, nevzdávame sa presne tak, ako sa nevzdával váš syn. Dovolím si tiež citovať pár slov Jankových z protestu Gorila. Viem, že v piatok v Bratislave na SNP maximálne tak vymrzneme. Viem, že nás nebudú davy, ale je to jediná cesta, ako si splniť občiansku povinnosť a nevzdávať sa ideálov. Nečakať rezignovane na to, kým sa to skončí a ako to dopadne. Práve na to by sme mali mať vplyv. Pani Kuciaková, pozostali a blízky Janka Kuciaka a Martiny Kušnírovej, tak vám túto my všetci z námestia oznamujeme a prostredníctvom nás, týchto ľudí, odkazujeme, že Janko na to vplyv má a jeho práca mala, má a bude mať obrovský zmysel pre túto krajinu. A už iba na záver ešte pár Jankových slov. Stále sa krútime a zvíjame v tom istom kolotočí. Prípady korupcie či iného nezodpovedného konania s našimi štátnymi peniazmi a právomocami sa vracajú pravidelne ako odhodený bumerang. On možno zostrelí zo stromu našej vládnej moci nejaký ten lístok, no mocnému dubisku to na sile neuberie. Kauzy, ktorých medializovanosť prehluší len nedaj Bože prírodná alebo iná katastrofa, nám už berú chuť do jedla i do spánku. Mám chuť na zmenu. A my máme chuť na zmenu. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. A teraz nám prihovorí maliar a pedagóg Stanislav Lajda.
drahí priatelia, zhromaždení v nádeji na zmenu, prisľúbenú novou vládou. Zdravím vás, Žilinčania, rodáci. Mal som napísaných 8 strán, nakoniec som to zredukoval na 3, lebo je to tak strašne veľa, čo sa za posledný mesiac udialo. Keď som pred týždňom odchádzal ako jeden z posledných z tohoto námestia, neveril som, že môže po toľkých tisíckach ľudí zostať tak čisto. Bol som na vás, Žilinčanov, hrdý. A rovnako tak na všetkých tých, ktorí až s gandhiovsky tichými protestami dokázali nemožné. Odchod pána premiéra a jeho priateľa Roberta Kaliňáka. Darmo sa cez ich klon Luboša Blahu vypitujú, či chceme rozpútať občiansku vojnu. Darmo vymýšľajú konšpirácie, že ktorí ufóni naše mítingy celosvetovo riadia. Asi nepostrehli, že je tu už niekoľko desaťročí technológia, s ktorou sa behom pár sekúnd dá spojiť s celým svetom. Veci sa každým dňom menia a nedá sa na všetko reagovať, tak sa pokúsim vybrať aspoň tie, pre ktoré som sa rozhodol tu dnes prehovoriť. Skúšali na nás napríklad hodiť obvinenie, že sme sa pokúsili podpáliť ich miestne sídlo. Neviem, prečo mi táto odsúdenia hodná udalosť pripomenula o mnoho pompéznejšie podpálenie Rižského snemu. Aby sa z obvinených stali obete? A prečo mi to napadlo? Pretože na našich stretnutiach nevidím ani kvapku agresie, ale rieku bolestného precitnutia a nádejí na našu krajšiu budúcnosť, o ktorej sníval aj Janko s Martinkou. My rozhodne nie sme tí, čo pália, plundrujú, devastujú naše rodné mesto a našu vlasť. Pes ale vždy bráni útokom, hovorí porekadlo i populárna pesnička. My sa tu nestretávame preto, že nemáme čo robiť, ale preto, že sme sa na rozdiel od nich rozhodli písať nové dejiny tejto krajiny. Novú históriu v snahe získať si späť stratenú česť. Chceme veci robiť čisto a inak, bez korupcie, okrádania jedného druhým, bez bezbrehej zlodejiny. Nechceme sa hanbiť sami za seba a nechceme byť na hanbu našim deťom a vnukom. Každý jeden slušný človek teraz musí povedať, na ktorej strane barikády chce stáť. Je to v našich rukách a nie v rukách mafiánov, oligarchov, ani v rukách nimi kúpených kvázi vodcov tohoto národa. Tvrdia, že sa kozmetickou úpravou zmenia. Vymenia pár figúrok, presunú ministrov a vec je vyriešená. Zmena farby vlasov ešte nerobí iného človeka. Vzájomne sa vyobímali a život ide ďalej. Vo vláde sa vymenili starí priatelia, partajníci. Ako celú situáciu zdôvodní ústami nového premiéra starý v Bruseli? Koho bude obhajovať? Zacitujem ďalšie múdre porekadlo. Nebude z obsa slanina ani z vlka baranina. Držia sa zubami nechtami neschopní si uvedomiť, že nie opozícia, ani prezident, ani my, ale oni tu hrali tu s nami špinavú rolu. Sme tu, aby sme svetu ukázali, že my tú hru na ruskú ruletu s nimi hrať nechceme. Že je odporná a amorálna. Že vieme držať spolu a v boji proti neprávosti a proti zločinom sme jednotní.
obrazom našej súdržnosti a nenasilného protestu dosiahneme v zahraničí o mnoho viac úcty, než naši politici neschopní využiť eurofondy alebo naopak schopní ich z veľkej časti rozkradnúť a vytunelovať. Nahovárajú nám, ako sa nám ekonomicky darí. Zázrak. Najviac v celej Únii. Ten ekonomický zázrak však pocítili iba oni. Je to stále ako z Orwellovej farmy zvierat. Preto voláme, že stačilo. Veľké upratovanie si vyžaduje čas, vôľu, odhodlanie a vytrvalosť. My na rozdiel od nich vieme, za čo bojujeme. Za zodpovednosť vlády a jej pletky s mafiou musel Janko s jeho nevinnou priateľkou položiť svoj mladý život. Nikto sa im za to neospravedlnil. A preto sme tu. Bývalý premiér si vraj nevšimol, že tu bola v 89. nejaká nežná revolúcia. Nech si to všimne teraz. Má repete! Budeme tu dovtedy, kým nás neprehliadne. Jeho ignoranstvo ale svet nezdiela. Svet je tu s nami. Prezident Kennedy pri návšteve Berlína niekedy povedal legendárnu vetu. Ich bin Berliner, som Berlínčan. Dovolte mi, aby som ju parafrázoval na túto dobu. My sme Janko Kuciak, my sme Martinka Kušnírová. Aj nás raz bude hodnotiť história, aký postoj sme zaujali, keď bola v hre naša budúcnosť. Vraj zneužívame podľa koaličného zlepenca smrť Janka a Martinky. Že nám už nejde o vyšetrenie vraždy, ale o moc. Takéto reči si vyprosíme. Janko nepísal o nás, ale o ich špinavých praktikách. Bude sa nová vláda od starých zvyklostí dištancovať? Zavrhne predošlé spôsoby? Vyvodí dôsledky? Vraj ich máme nechať dokončiť rozrobenú prácu. Oprávnene sa pýtame, čo to je? Rozkrádať eurofondy, tolerovať korupciu a profitovať z nej, rozpredávať našu zem mafii, devastovať lesy, tunelovať všetko, kde zacítia zisky, znevažovať a zastrašovať novinárov, ignorovať tlačovky, konšpirovať, vedome klamať nielen nás, ale aj komisárov z Únie, nazývať opozíciu, symbol demokracie, debilmi, vyhrážať sa prezidentovi, dohadzovať kšefty rodinným príslušníkom, kamarátom, Kočnerom a Baštrnákom, chrániť ich pred zákonom, podporovať nevymožiteľnosť práva, vyhlasovať už otrepané, že skutok sa nestal. Je toho veľa a dalo by sa pokračovať ďalej. Smer si sám určil svoje smerovanie. Zmení ho teraz o 180 stupňov. Každý je pánom svojho osudu. Ako môžu vyšetriť zločin ľudia, ktorých Janko v svojom liste obvinil z rozkrádania? Varí aj rodičia popravených detí, zneužívajú ich smrť? Čo za cynikov s kameňom v srdci môže šíriť takéto reči? Má varí život Janka a Martinky cenu ubohého milióna, ktorý premiér tejto krajiny nakládol vyzývavo na stôl? Dá sa život. Aj preto to musel premiér odísť.
Niekedy si myslím, že ešte aj tí komunisti odchádzali do šrotu na smetisko dejín s väčšou gráciou, pokorou a hanbou. Veď kto sa len môže šklebiť z vlastnej prehry, straty tak vysokej štátnej funkcie. Ten odporný výsmech predsedu vlády nepatril len prezidentovi, patril rovnako aj Jankovi a Martinke, patril ich zarmuteným rodičom, patril všetkým nám. Takíto ľudia nám chcú nahovoriť, že chcú byť iní, že majú eminentný záujem vyšetriť odpornú vraždu, že robí na nej najväčší tím vyšetrovateľov v dejinách. Možno by stačili dvaja, traja, ktorým sa dá veriť, ktorí sú skutoční profesionáli. Koľko ľudí vyšetrovalo vraždu Roberta Remiáša, Pala Ripala, Daniela Tupého a mnohých ďalších? A čo vyšetrili? Kto sedí v base? Prečo sme v dôvere k polícii na poslednej priečke v Európe? Ako dlho trvá nádej, že raz sa dozvieme pravdu? Nedávno som čítal peknú myšlienku, citujem. Nejakí psychopati sa rozhodli Janka a Martinku zlikvidovať. Nepodarilo sa im to. Spravili ich nesmrteľnými. A nám ich poprava otvorila ľahostajnosťou a apatiou zalepené oči. Nebolo potrebné k tomu žiadneho Sereša. Odrazu sme vďaka Jankovi uvideli tie na obdiv vystavené Rolexky za 10 000 eur na rukách lavicovo zmyšľajúcich panovníkov, hrajúcich sa na rímskych cisárov, bohorovnejších od bohorovných. Uvideli sme Judášov, maličkých Kimov a nenávisť škriekajúcich urválkov. Zdá sa mi, že pri tých vzájomných chvalorečeniach zaspali dobu a vôbec sa nepoučili z bolševika ani z mečiarizmu. Preto sa ešte naposledy pýtam, zmenia sa? Budú to osobnosti s vlastným názorom alebo budú len megafónom bývalého premiéra? Hoci im môžeme dať novú šancu, osobne neverím vo veľkú zmenu. Niektorých ešte možno opijú rožkom, rečami, akí sú statoční, keď dokážu uživiť rodinu zo 400 eur mesačne. Verím ale, že nikoho z tých, čo sú tu, už na leb nechytia. Väčšinou sú tu mladí ľudia, čistí, inteligentní, vážiaci si hodnoty fair hry, život aj budúcnosť. Chcú žiť ináč ako vy a nechcú pre vás a pre vaše zneužívanie moci opúšťať svoju rodnú zem. Skôr či neskôr tu budú vládnuť oni a ja im prajem, aby sa v tej špine, čo im zanecháte, neutopili, aby zostali navždy Jankom Kuciakom a Martinkou Kušnírovou. Ďakujem. Za študentskú iniciatívu Nie je nám to jedno nám povie pár slov Monika Michalcová. Dobrý deň, milí vytrvalí priatelia. Volám sa Monika Michalcová a som študentkou Univerzity Komenského, a chcem vám v krátkosti predstaviť iniciatívu Nie je nám to jedno.
tá vznikla ako reakcia študentov na spoločenskú situáciu po vražde Jána a Martiny. Rozbehli ju študenti z Vysokej školy muzických umení a spolupráci s iniciatívou Nie nám to jedno, za slušné Slovensko postupne pozývali ďalších študentov z iných vysokých škôl a v tejto vzájomnej spolupráci chceme aj naďalej pokračovať. Dnes sme sa rozhodli aj v Bratislave tichým pochodom uctiť si pamiatku zosnulého Martina a jeho snúbenic, zosnulého Jána a jeho snúbenice Martiny. Nechceme však nadväzovať na pravidelné piatkové protesty. Tak ako doteraz podporujeme organizátorov zhromaždení za slušné Slovensko, chceme im vyjadriť rešpekt a vďaku za to, čo sme spoločne dosiahli. Tešíme sa aj na ďalšie kroky, lebo nikto z nás nekončí. Nám, študentom, to, čo sa deje na Slovensku, naozaj nie je jedno. Spájame sa, aby sme iniciovali pozitívnu zmenu v našej krajine. Máme ambíciu v najbližších mesiacoch, rokoch združiť všetkých študentov a ozveme sa vždy, keď sa bude diať neprávosť. Chceme žiť v krajine, ktorá má čestnú politickú reprezentáciu a stojí na demokratických hodnotách. Sme spolu zodpovední za našu krajinu a veríme, že zmena začína v každom z nás. Neprezentujeme žiadnu politickú stranu ani cudzie politické záujmy. Reprezentujeme vlastné záujmy, pretože nám nie je jedno, v akej krajine žijeme. Vieme, že nikomu z vás to tiež nie je jedno. Preto vás vyzývame. Zlepšujme seba. Zlepšujme svoje okolie. A nahlas sa ozvíme vždy, keď bude lož silnejšia ako pravda. A hrubosť silnejšia ako slušnosť. My sme študenti a nie je nám to jedno. Ďakujeme. Teraz nám zahrá ešte skupina Bad Karma Boy a chcem sa im veľmi pekne poďakovať, že aj napriek tej zime to vydržali a potom to idú na ďalší koncert, takže im naozaj ďakujeme. Papierová loď, čierny les a v ňom si stále ty. Kam ma privedieš, kam ťa zavedie, kde ti na ceste meníš svoj štýl. Svoje posolstva, všetky retiky, ktorými hladíš chladné steny. Bytová domov, kúsky života, všetko sme prežili. Thank you.
Čierny les a v ňom si stále ty. Kam ma privedieš, kam ťa zavedie, kde ti na ceste meníš svoj štýl. Svoje posel stráva, všetky retiky, ktoré ty hladíš, chladná sa. Je tu radino, kúsky života, pekne. Dáte obrovský potlesk organizátorom nielen v Žiline, ale na celom Slovensku, že robia takéto podujatia, ktoré nás nútia nezabudnúť na dôležité veci. Majte sa krásne. Tak ešte na záver, predtým ako zaznie hymna od chalanov z ľudovej hudby Javorníček, by sme vám za organizátorov chceli prečítať vyhlásenie, na ktorom sa ako všetci organizátori zhodneme. A konkrétne ho prečíta Dominik Hriník, Kika Ďurišová, Marek Richter a ja. A chceme vám teda odkázať to, ako to my vidíme ako organizátori. Dobrý večer. Takže, od začiatku protestov sme žiadali novú a dôveryhodnú vládu. Vláda nového premiéra Petra Pellegriniho je mnohom iba kozmetickou úpravou pôvodnej vlády Roberta Fica. Viacerí reprezentanti tejto vlády majú za sebou podozrivé kauzy a preto nemajú jednoznačné čistý morálny kredit a našu dôveru. Nemáme záruku toho, že v tejto konštelácii bude dôkladne vyšetrená vražda Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej, kvôli ktorým sme vyšli prvýkrát do ulíc. Taktiež sa obávame, že nebudú urýchlené vyšetrené ani ďalšie podozrenia z korupčných škandálov a podvodov. Ďakujem. Napriek tomu sa nám za posledný mesiac podarilo veľa. My, všetci občania, sme si uvedomili vlastnú silu. Je naša povinnosť neostať doma a vždy sa postaviť proti arogancii moci. Politici zo všetkých politických strán si dnes uvedomujú, že vo svojom konaní nie sú beztrestní. Že aj počas ich volebného obdobia ich občania kontrolujú a vedia vytvoriť tlak na ich odstúpenie, ak závažne pochybia. Vaše kroky budeme precízne sledovať. To, čo sa pred mesiacom zdalo nemožné, sme spoločne dokázali. Odstúpil minister vnútra Robert Kaliňák a premiér Robert Fico. Budeme naďalej vyvíjať občiansku aktivitu na to, aby zo svojho postu odstúpil aj policajný prezident Tibor Gašpar. Ďakujem.
víziu slušného Slovenska chceme zrealizovať a preto zakladáme občiansku platformu za slušné Slovensko. Vytvárajme spolu spoločenský tlak. Stojme za tými, ktorí upozornili na korupčné kauzy a podvody. Kontrolujme svojich volených zástupcov nielen v parlamente, ale aj v regiónoch. Politici sa kontrolujú za každej vládnej garnitúry. Prichádza obdobie veľkonočných sviatkov a my ho rešpektujeme. Preto na toto obdobie neplánujeme žiadne zhromaždenie. Je v záujme všetkých, aby sme si dopriali čas na premýšľanie, oddych a reflexiu. Mnohí z nás pôjdu na sviatky domov. Porozprávajme sa s rodinami a príbuznými o tom, čo sa za posledné týždne stalo a o tom, aké by Slovensko malo byť. Našim cieľom je spájať krajinu rozdelenú na tábory. Požiadavka na slušnosť je myšlienka, s ktorou sa vieme všetci stotožniť. Sme slušní ľudia a budeme mať slušnú krajinu. Na zhromaždeniach za slušné Slovensko sa na námestiach tejto krajiny aj v zahraničí stretlo také množstvo ľudí, aké táto krajina nezažila od novembra 89. Dnes už vieme, že Slovensko môže vyzerať inak. Pracujme na systémových riešeniach, ktoré posunú túto krajinu dopredu. Korupčné kauzy a podvody, akých sme boli svedkami, sa už nesmú opakovať. My všetci to nedovolíme. Chceme a budeme mať bezpečnú krajinu. Bezpečnú krajinu pre novinárov. Bezpečnú krajinu pre zdravotné sestry. Bezpečnú krajinu pre učiteľov, policajtov, robotníkov. Spravodlivú a bezpečnú krajinu pre nás všetkých. Pred 4 týždňami sme tu stáli kvôli vražde Jána a Martiny. Dnes, mesiac od ich smrti, tu stojíme preto, lebo máme pre politikov jasný odkaz. Sledujeme vás a ak bude treba, prídeme zas. Slušné Slovensko budujeme každý jeden z nás. Každý jeden deň. Nezabudneme, pokračujeme. Ďakujeme. Na záver by sme si chceli spoločne zaspievať hymnu Slovenskej republiky. Chcem vás vyzvať k tomu, aby sme ho spievali s nádejou na zmenu a naozaj tak zo srdca. Na Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Na Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo. To Slovensko naše posiaľ